Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Vítam vás na dnešnej tlačovej besede. Včera sme upozornili na dotácie na podivné projekty u pani ministerky Matečnej a v zápäti sa objavila ďalšia zmluva. Predstavte si takú situáciu, že bohatý podnikateľ sa rozhodne vybudovať pri svojom dome rybník. Do oznámenia pre úrady napíše, že jeho zámerom je, citujem, rozvoj privátneho rekreačného areálu, rozvinutého okolo základne, stavajúceho nadštandardného rodinného domu, s jestvujúcimi aj plánovanými doplnkovými stavbami na prislúchajúcom pozemku, ktoré tvoria príslušenstvo k rodinnému domu. Náklady na stavbu sú v oznámení odhadnuté na 78 tisíc eur. Koľko by mal podľa vás tomuto šťastnému majiteľovi nadštandardného rodinného domu, koľko by mu mal na stavbu rybníka prispieť štát? Asi väčšina z vás povie, že nič. Ale u pani ministerky Matečnej majú na to úplne iný názor, a pred týždňom podpísali so známym oligarchom a podľa médií priateľom pána Fica, pánom Beliajevom, zmluvu, podľa ktorej mu štát prispeje na výstavbu rybníka pri jeho dome až 330 tisíc eur. Hoci pán Beliajev vystupuje v mnohých firmách, dotáciu žiadal ako živnostník, Ing. Alexej Beliajev, Sklo Porcelán. Okrem toho je registrovaný aj ako samostatne hospodáriací roľník. Už môžeme čakať, že kvôli nejakým dotáciám sa za samostatne hospodáriaceho roľníka prihlási aj pán Bašternák alebo pán Kočner. V žiadosti o dotáciu od ministerstva pôdohospodárstva pán Beliajev píše, ktorú poslal na ministerstvo pôdohospodárstva, pán Beliajev píše, že chce teda rozvíjať cestovný ruch a chce postaviť rybník a celkovú cenu investície, keď si pozriete rozpočet zmluve, odhaduje na 600 tisíc eur. O dva mesiace neskôr potrebuje v rámci hodnotenia environmentálnych vplyvov štúdie EIA, píše na okresný úrad a tam už posiela dokument, kde opisuje celý projekt ako rozvoj privátneho rekreačného areálu a celkové investičné náklady odhaduje na 78 tisíc eur. Čiže keď žiada dotáciu od ministerstva pôdohospodárstva na rybník, tak si požiada 600 tisíc eur. Keď píše na okresný úrad, kde má odhadnúť skutočné náklady, tak odhaduje skutočné náklady 78 tisíc eur. Čiže posiela na ministerstvo pôdohospodárstva žiadosť o 4-krát väčšie náklady, ako v skutočnosti odhaduje v dokumente, ktorý poslal pre okresný úrad. To je presne to, čo som vám hovorila včera, že jeden spôsob podvodu pri eurofondov je, že jednoducho vynásobíte celý svoj rozpočet, vynásobíte koeficientom. Ja som sa stretla s tým, že násobili koeficientom 2, 3, ale s tým, aby niekto násobil koeficientom 4, že 78 tisíc krát 4, tak pokladám to teda za nehoraznú drzosť. Takýto postup vyvoláva oprávnené obavy, či namiesto rozvoja krajiny my neprispejeme z našich daní iba na rozvoj súkromného majetku spomínaného pána. V tejto konkrétnej výzve z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov nedostalo dotáciu 56 živnostníkov. Nie preto, že by ich projekty boli zlé, alebo že by tam niečo chýbalo, jednoducho neboli peniaze, preto nedostali dotáciu. Rezort pani Matečnej pred dvoma dňami zverejnil zmluvu na dotáciu výstavby rybníka k nadštandardnému rodinnému domu práve veľkopodnikateľovi, ktorý má podľa médií nadštandardné vzťahy s Robertom Ficom. A ja teda vyzývam pani Matečnú, aby zverejnila všetky kompletné projekty všetkých 56 živnostníkov, ktorí nedostali dotáciu z dôvodu finančných prostriedkov. Aby zverejnila bodové hodnotenie,
aby zverejnila popis projektov, aby zverejnila mená hodnotiteľov daných projektov a aby vysvetlila ľuďom, aby vysvetlila tým malým roľníkom, malým poľnohospodárom, aby vysvetlila, prečo štát, my všetci z vašich daní, budeme dotovať súkromný rybník, predražený rybník, 4-krát predražený rybník súkromného veľkopodnikateľa pána Beliajeva, ktorý má údajne prispieť na rozvoj turistického ruchu. A prečo sa tým ostatným nedostali peniaze? Tí ostatní, 56 ostatných živnostníkov, dostane nula. A ja neverím, že medzi tými 56 projektami sa nenájde jeden lepší projekt, ako je postavenie rybníka k súkromnému nadštandardnému domu pána Beliajeva. A žiadam teda, aby zverejnila všetky hodnotenia, popisy projektov, bodové hodnotenie a aj mená hodnotiteľov. Včera sa pani ministerka vyhovárala cez svojho hovorcu, že jeden z týchto projektov, že ani jeden z týchto projektov peniaze ešte nedostal a že však tam pošlú kontroly. Nás takéto zatlkanie nezaujíma ani daňových poplatníkov. Vieme, že zmluvy boli uzatvorené, zmluvy boli zverejnené, zmluva je právny titul. A aj teraz vidíme pri škandále s eurofondami, že jednoducho tie uzavreté zmluvy sa nedarí zrušiť. Oni uzavreli vyše 60 zmluv, podarilo sa zrušiť necelých 10 zmluv a ostatné zmluvy ešte platia. Čiže to nie je argument, jednoducho tie zmluvy sú uzatvorené. Tí ľudia, aj pán Beliajev, majú v rukách právny titul a my ale nás zaujíma nie to, že ešte nedostali peniaze, lebo majú zmluvy, takže ich dostanú. My očakávame odpoveď, ako došlo k schváleniu takýchto projektov, ako došlo k schváleniu tohto konkrétneho projektu. Toto je posledná kvapka v rezorte pôdohospodárstva a táto situácia sa už ďalej nedá tolerovať. Namiesto toho, aby sme podporovali zmysluplné projekty v oblasti agroturistiky, my zveľaďujeme, alebo my, rezort pôdohospodárstva zveľaďuje súkromné majetky veľkopodnikateľov. Naše pamiatky chátrajú, turistická verejnoprospešná infraštruktúra sa nebuduje, niektoré regióny ako Gemer, ktoré by mohli byť perlou vidieckého turistického ruchu, sa nerozvíjajú, neinvestuje sa do nich. Nominanti Slovenskej národnej strany ničia našu budúcnosť, či už škandálmi v rezorte školstva s eurofondami, alebo zatváraním si očí pred podvodmi s pôdou a dotáciami na ňu v rezorte pôdohospodárstva. Slovenská národná strana by si preto mala priznať, že dôležitý rezort, životne dôležitý rezort pôdohospodárstva nezvláda a radšej by jeho riadenie mala nechať niekomu inému. Nech sa páči môj kolega, tieňový minister pôdohospodárstva Martin Fecko. Dobrý deň. Pani ministerka, stojím tu dnes opäť. A dôvodom je ďalšia kauza nezmyselného čerpania eurofondov. Koľko je ešte takýchto kauz? Koľko je ešte takých ututlaných, skrytých, v tichosti plánovaných pre vašich ľudí? A to hovoríme len o jednej časti z vašich kompetencií, o eurofondoch. Kde je riešenie restitučných nárokov? Kde je spravodlivé riešenie registrov obnovenej evidencie práv k pozemkom? Ako sa dodržuje ochrana pôdneho fondu? A mohol by som pokračovať záhradkárskymi osadami, zrušeným vojenským obvodom Javorina a tak ďalej, a tak ďalej. Pani ministerka, prečo situáciu ešte vyhrocujete svojim konaním, namiesto toho, aby ste ju upokojovali? Odkážete súkromne hospodárujúcemu roľníkovi, ktorý hrdlačí 24 hodín na pôde bez zaručeného výsledku, aby sa domáhal svojich práv na súde? To myslíte naozaj vážne? To myslíte naozaj vážne? Akú istotu a nádej dávate našim agropodnikateľom, keď im negarantujete ani tú základnú vec dostať sa k výrobnému prostriedku, ktorým je pôda? Ochranu pôdy sme dali dokonca aj do ústavy, aby bolo jasné, že spolu s vodou je nenahraditeľným zdrojom prírodným na Slovensku. Ako túto ochranu naplňate v praxi?
tak, že vás vyhaňajú z vlastného majetku? Že nevymožiteľnosť vlastníckého práva je realitou? Že bijeme farmárov na ich poliach? Toto je podľa vás ochrana pôdy na Slovensku? Neviem presne, koho zaujíma pani Matečná v kresle ministerky, zastupujete. Čo však viem s určitosťou, záujmy farmárov a roľníkov to nie sú. Vidíme to v uliciach, no nie sú. Opakujem, koho záujmy zastupujete? A nenahodou tí, ktorým by ste mali podať pomocnú ruku, to znamená tí malí, strední, začínajúci, ale nejakým agrobaronom, nejakým našim ľuďom, to sa nehanbíte. Ste zástupkyňou Slovenskej národnej strany. To skutočne chce Slovenská národná strana zánik nášho národa tým, že nebude vedieť garantovať dorobenie vlastnej obživy na našich pôdach? To myslíte vážne? Akú nádej dávať našim poľnohospodárom, tým mladým, začínajúcim, malým a stredným farmárom, na ktorých stojí celá vyspelá Európa? Akú? Najhoršia vláda je tá, ktorá zoberie ľuďom aj nádej do budúcnosti. A bojím sa, že to je táto vláda. Ďakujem. Dobrý deň, Kirinovič, Televízie Teatry. Mal by som také dve technické otázky. Viete, alebo z akého dátumu je podpísaná tá zmluva, respektíve z ktorého toho obdobia by mali byť vyplatené tie peniaze? Včera ste spomínali, že tie prípady boli z roku 2015, respektíve išlo o výzvu z toho 15. Takže ako je to toto a kde sa nachádza tento rybník a kde to je? Ďakujem pekne. Je to výzva z roku 2015 a to som hovorila včera, že to bola výzva, ktorá bola uzatvorená v roku 2015. To znamená, že boli vyhodnotené žiadosti, dostali peniaze z týchto peniazí, z tejto výzvy konkrétne napríklad dostala peniaze tá Babindolská skupina, ktorá vyčerpala obrovskú časť celého rozpočtu výzvy. Pár firiem, kde my osobne aj médiá hovorili o podozreniach z bielých koní, z prepojených firiem, obrovskú časť výzvy, čiže bolo to uzatvorené v roku 2015. Teraz to ministerstvo pôdohospodárstva obnovilo opäť, nevieme prečo. Zrazu začali ďalšie firmy z tejto výzvy dostávať peniaze. O tých piatich firmách som vám hovorila včera. Toto je ďalšia zmluva z tejto várky. Môžeme sa pýtať, prečo práve títo ľudia, na základe akých kritérií, prečo už z uzavretej výzvy dostávajú ešte ďalšie a ďalšie výzvy. Ďalšie a ďalšie projekty dostávajú peniaze. A rybník sa nachádza pri Vašci. Tam nedaleko má pán aj Tatra vagonku. A zmluva bola podpísaná, bola zverejnená v centrálnom registri 9. mája. 9. mája, áno. Čiže pred dvoma dňami. Ja by som sa opýtal, keď mu bola odsúhlasená tá dotácia, aký hodnotiteľ, kto ho konkrétne hodnotil ten projekt, aj s akým výsledkom, s akými skúsenosťami prešiel tento podnikateľ pri tomto projekte? To sa presne pýtam pani ministerky Matečnej a žiadam ju, dlhodobo to oni odmietajú, žiadam ju, aby zverejnila bodové hodnotenie, ale nie len tohto projektu. Ja chcem vidieť bodové hodnotenie všetkých 56 živnostníkov, ktorí nedostali peniaze z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov. Chcem vedieť to, čo sa pýtate. Chcem vedieť, kto to hodnotil, koľko bodov mu dal, prečo je tento projekt taký výnimočný pre vidiecky cestovný ruch na Slovensku. Že niekto si postaví 4-krát predražený rybník pri svojom súkromnom nadštandardnom dome. Prečo to má takú obrovskú hodnotu, že my mu to platíme z našich verejných peňazí? Všetky projekty 56 živnostníkov, vrátane pána Beliajeva, bodové hodnotenie, opis projektu a mena hodnotiteľov. To chcem, aby pani ministerka dnes zverejnila a ukázala nám, prečo si vybrali práve tento projekt. Pani ministerka nám odpovedá po takmer viac ako mesiaci, čo žiadame ju o zodpovedanie niektorých otázok, tak včera nám poslali zodpovedanie aj tej zásadnej, že či vidí stále dôvod na to, aby z pozície odstúpila na margo tlaku opozície a argumentov, ktoré predkladáte. Pani ministerka odpovedá, že nové vedenie podhospodárskej platobnej agentúry urobilo od svojho nástupu mnoho opatrení, ktoré zvýšili transparentnosť a efektívnosť pôsobenia. A dôvod na odstúpenie ona nevidí preto, skôr na to, aby tam ďalej pokračovali v reformách a zlepšovaní PPAčky. Čo si o to myslíte?
Ja tú reformu nevidím. Keď hovorí, že urobili opatrenia k transparentnosti, kde sú zverejnené bodové hodnotenia, popisy, hodnotitelia? Ja ich neviem nájsť. Takže ja tie opatrenia k transparentnosti nevidím ani jedno jediné. A aj včera som to hovorila, že väčšinou, keď sme mali tlačové konferencie k pôdohospodárskej agentúre, odvolávali sme sa na protokoly Najvyššieho kontrolného úradu. Odpoveď pani Matečnej bola, áno, ale to sú chyby predošlého vedenia pána Jahnatka. Pán Jahnatek zareagoval a hovorí, nie, to sú chyby pani Matečnej, nech sa venuje riadne svojej agende. Toto nie je chyba pána Jahnatka, jednoducho toto podpísalo vedenie pani Matečnej. Pán Kožuch podpisoval tú zmluvu, lebo je generálny riaditeľ, ale je plne za to zodpovedná pani Matečná, ktorá pána Kožucha do tohto postu generálneho riaditeľa dosadila. Čiže toto všetko, vrátane včerajších vecí, to všetko sú kauzy, dotácie, rozhodnutia pani Matečnej. A moja odpoveď je nie, ona by na tom poste nemala byť. Ešte doplním tú otázku. Generálny prokurátor hovoril, že fungovanie slovenského pozemkového fondu a PPAčky je založené na systéme, ktorý považuje za chorý a systém, ktorý umožňuje práve takéto veci dlhoročne. Vy žiadate odstúpenie pani ministerky, koho ešte následne by ste logicky považovali, že by svoje miesta mali buď z tých funkcií sami odstúpiť, alebo respektíve po odstúpení Matečnej, ak by to bola teda realita, kto by mal nasledovať z týchto. Určite by mal odstúpiť pán Kožuch. Pán Kožuch, alebo pani Matečná sa tvárila, že do vedenia pôdohospodárskej agentúry dáva nového človeka, pána Kožucha, ktorý to celé to fungovanie zmení. V skutočnosti pán Kožuch bol riaditeľom na odbore priamych platieb. Priame platby to je to oddelenie, kde máme teraz obrovské škandály, že pani chcela som povedať barónka, pani Rožková bere dotácie na betón, na betónové plochy. Toto je to oddelenie, ktoré je zodpovedné za všetky tieto škandály. A tam bol pán Kožuch dlhé roky, následne ho pani Matečná posunula na miesto generálneho riaditeľa, čiže ja si myslím, že logicky s pani Matečnou by sa malo zmeniť aj vedenie pôdohospodárskej agentúry. A vy nemôžete dostávať také na podozrenia, vy nemôžete dostávať odpovede, že však sa nevyplatili žiadne peniaze. Avšak tie firmy majú zmluvy, sú to právne tituly a tie peniaze sa jednoducho raz vyplatiť musia. A ten problém nie je tu, je v tom, akým spôsobom sme si tento projekt, alebo si hodnotitelia tento projekt, práve tento projekt vybrali, keď 56 ostatných živnostníkov nedostane ani halier. Gudiak, Markýza, ja sa chcem opýtať, prišiel som možno neskôr, možno ste to hovorili, ale že či v tomto konkrétnom prípade máte aj podozrenie na nejaké porušenie zákona, konkrétne porušenie zákona, alebo skôr ide o samotný fakt, že sa tie dotácie dali tejto osobe. A potom druhá otázka, že ako by ste do budúcna chceli zabrániť, aby sa takéto veci nediali, bez toho, aby neboli tu kádrovaní, keď to tak preženiem, tí žiadatelia už vopred, ako sa vôbec budú uchádzať o dotáciu? Ja kľúčový problém vnímam v nastavení systému, ktorý umožňuje vytvorenie korupčného podhubia. Toto je len taká jedna vec v celom tom bahne, ktoré tam je. Kľúčoví sú hodnotitelia. Najvyšší kontrolný úrad pôdohospodárskej agentúre vytýkal, že za hodnotiteľov má ľudí, ktorí absolútne nemajú kompetencie, že hodnotia zložité projekty v oblasti rozvoja cestovného ruchu, hodnotí človek s kvalifikáciou skladník, alebo to hodnotí žena v domácnosti. Určite uznáte, že odborné projekty by asi mali hodnotiť ľudia, ktorí v tom majú nejakú prax. Tento istý problém bol na ministerstve školstva. To je jedna vec. Druhá vec je konflikt záujmov. Na ministerstve školstva sme mali prípady, kedy firma zároveň predkladala projekt tej výzve a zároveň bola hodnotiteľom. Čiže to je jasný konflikt záujmov. Ak budeme mať ten systém dobre nastavený, že sa budeme môcť spoľahnúť na hodnotiteľov, budeme vedieť, kto tie projekty hodnotil, budeme si môcť kontrolovať
popis projektu, bodové hodnotenie, ciele projektu, kto to hodnotil, porovnáme si to a budeme vidieť, že naozaj tí hodnotitelia rozhodli správne, že žiadny iný lepší projekt ako tento rybník pri súkromnom dome tam nebol. No dobre, ja osobne si myslím, že my by sme nemali dávať, eurofondy by nemali ísť na rozvoj súkromného vlastníctva. Keď chceme podporovať cestovný ruch, tak by mali ísť výlučne na verejnú infraštruktúru. Čiže toto je taký základný systémový problém. Tie výzvy my si môžeme Slováci nastaviť, ako chceme. Európska komisia nám viackrát vytýkala. Správa čo správa bola, neodporúčajú, aby eurofondy v oblasti pôdohospodárstva, aby sa dávali súkromným zariadeniam. To viete, tie výzvy, kde boli financované chaty na Donovaloch za obrovské predražené sumy, boli tam financované súkromné penzióny, strašne jednoducho, veľmi, veľmi sa tým plýtvalo. Čiže toto je prvá základná vec. Hodnotitelia, otvorený transparentný systém a zverejňovanie. Predídeme aj kadrovaniu. Ak bude mať niekto, to je jedno kto, fantastický projekt, ktorý pomôže tomu regiónu k rozvoju cestovného ruchu, nech tie peniaze dostane. Ale nevidím dôvod, prečo by mal dostať niekto peniaze na rybník, na rozvoj privátneho rekreačného areálu okolo stavajúceho nadštandardného rodinného domu. Ozaj nevidím dôvod, prečo by my, daňoví poplatníci, by sme mu samu mali skladať na rybník pri jeho dome, ktorý navyše v skutočnosti, ako ten pán povedal, stojí 78 000 eur, ale vyžiadal si dotáciu 600 000 a z toho my mu dáme 330 000. 330 000 eur, zdá sa to, že to je malá suma, ale človek, ktorý zarába 1 000 eur, tak na túto sumu bude robiť 30 rokov. A zo včerajších dotácií takisto je to nezmyselné, aby sme my rozdávali obrovitanské dotácie. Včera sme hovorili o dotáciách 1,5 milióna eur. Na to, aby ste samostatne hospodariaci roľník, na to, aby ste si zarobili tieto peniaze, ak zarábate teda 1 000 eur, potrebujete 3 životy. A my to takto dáme nejakým pochybným firmám. Ja to vidím ako systémové zlyhanie a je mi to veľmi ľúto, preto na to aj naše hnutie sústavne upozorňuje, lebo jednak sú to obrovské peniaze a za tie peniaze, čo my sme už investovali v obidvoch programových obdobiach do rozvoja cestovného ruchu, my sme mohli mať krásnu turistickú infraštruktúru, obnovené pamiatky, mohlo fungovať naše poľnohospodárstvo, mohli sme rozvíjať samostatne hospodáriacich roľníkov, skutočných samostatne rozvíjajúcich roľníkov, nie špekulantov s pôdou. A mohli sme byť úplne iná krajina, ako sme dnes. A preto ja hovorím, že Slovenská národná strana ale sústavne poškodzuje naše národné záujmy, poškodzuje ich v kšeftoch s pôdou a poškodzuje ich aj vo vzdelávaní. Ak už nemáte ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a tie dokumenty sú vám k dispozícii, môžeme vám ich dať. Ďakujeme.